Ahoj, pred začiatkom videa ťa chcem poprosiť o like a odber, aby som znovu nakopol kanál. Ďakujem. Dobre? Dobre, že? Fú, skúsim nájsť tú, ktorú hľadám. Ty kokor, má tu decko, ktoré je ostraté normálne od chrbta až po hlavu. Na veľkosti. Čo mám to? Ja zostraš... Ich suche nach... BAM!